Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si zahráme ďalší diel My Farm. Ak tu vidíte, mám tu celkom gebuzinu tunák, všetko mám nejak pohádzané, tak nejak. Tak dneska si vytriedíme celú moju farmu, uvidíme, jak to bude na konci vypadať. Takže ja by som začal s mrkvami, sa mi to nedá zobrať. Dobre, už to ide. Takže pobereme všetky mrkvy. Takže ľudia, jak vidíte, všetko máme preč. A máme tu papriku, kukuricu, pšenicu, šalát, mrkvu, paradajku a jahody. Nič iné tu nemáme. A teraz to budem pokladať postupne, že najprv pšenicu a potom tak ďalej. Takže ja by som začala asi s tou pšenicou, jak som hovoril. A pšenice máme celkom dosť veľa. Máme ich 23. Ja som toto, že to bude na jednom mieste. Máme pšenicu, potom kerotky, mrkvu. No. Ja by som mrkvu dal proste takto. Ja jej to musím klikať. Tak bude tak vzadu. Paradajky by som dal takto tu do rohu. Že by mal takéto. Takto, že nejak tak. Toto celé len paradajky, takto. Potom šalátik. Šalátiku máme veľa. A dávajú celkom toto poriadne peniaze. Šalátik by som dal takto tu na kraji. Takto vedľa hneď pri... Tak, pohoda. Strawberry, jahody. Jahody by som dal tu na takto. Také vzácnejšie by som tam podával. Potom paprika. Mohol by som dať takto papriku, že takto pôjde. A takto bude paradajky. Kukuricu dáme. Kde dáme kukuricu? Kukurica je celkom vysoká, ja by som podľa mňa, keby sa tu niekde schovala, ale tu je už... Tak tu dám a tak to pôjde kukurica. A ja, kým ešte dostanem nejaké peniaze, kým to vyplním, tieto ostatné, čo chýbajú, tak sa vám potom ozvem. Takže ľudia, mám hotovo a podľa mňa to nevypadá moc dobre, ale máme to potriedené a keď dostaneme ešte tie doplnky, napríklad tie lepšie veci, čo mi chýbajú, tak vám ukážem v ďalšom videu a môžete sa pozrieť. Jahody ešte nevyrastli. Tu mám moje kukurice, papriku, potom tu mám všetký šalát, kukuricu, veľa kukurice, paradajky, ich mám celkom dosť veľa a potom pšenicu na konci, tak toto vypadá úplne schorá, keď sa pozriete. Takto brutálne to vypadá asi. Dobre, takže ľudia, toto bylo úplne všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!